ale vy si nedáte povedať. Hej? Váš len Polák, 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 hej? Polák. Hej? A o Lano, a o Gáže, máš tu Mende, za vás trpia, za vaše písky špinavé, nevymité, aké máte. Ja sa normálne teším, Kajko, ja čerešňu teba dám na kejk, na tortu teba si dám, to ver tomu. A jak bude padať Olano, ani Matoviš ti nepomôže, ani vieš, kto ti nepomôže, ani Polák. Uvidíme tedy, aký je silný človek Polák, aký veľký politik je a aké veľké známosti má. To ja ti hovorím tu verejne, otvorene. Kajkoš, ja ti hovorím, pozor, ty si si začal veľmi zlým človekom. Ale toto srdce bije pre Rómov. A 2. august, hej, čo je veľký holokaust, v Banskej Bystrici, kde som sa pýtal premiéra Igora Matoviča, čo budete robiť s tými 63 eurami? Nič, absolútne. Ešte vám to skrátili na 30 eur. A aké McDiriňajú navri? A tak nedáte pokoj, hej? A potom ste všetci išli do Bratislavy, bo vy veľké pánové ste, veľká smotanská. Smotanka ste vy. A odfotili ste. Kde sú fotky? Dajte vonka fotky, ja ste odfotení s premiérom. A čo nedáš vonka, Kajkoš? Ukáž nám fotky. My daj, veď dajte vonka fotky. S premiérom, ja ste sa stiahli, ste sa posrali. Čoho sa bojíte? Vy ste hrdí Rómovia, nie? Nech sa hlásia Rómovia. Čomu? Ku chudobe, ku bíde, ku čomu? Vy primitívni cigáni, povedz mi. Odkedy prišla korona, to celé Slovensko trpí, nielen vy. Ale to sa nedá povedať do Anglicku. My v Anglicku sa môžeme smiať. Lebo tu sa štát stará občanov. Aj keď není to náš štát, ale žijeme tu. Máme statement usadlíka. Univerzálny kredit tu platia. Žijú tu Romovia na urobniach sama. Aj občania Slovenska majú sa tu veľmi dobre. Lebo štát sa stará. Aj o podnikateľov. Aj o firmy, o všetko. Ale Slovensko nie. Len biznisy, biznisy, kradnúť, kradnúť. A kto kradne? No Matovič, s tým skradne, s Borisom a s Remiašovom. No dokedy toto budeme trpieť? Už som vám povedal, Gáčo, uvodzovka. Neberte, že je to rasistické. To sú zapredanci judáši gáčovskí. Ja nebudem nám hovoriť, že je cigán, nie. Rómsky judáš, zapredanec. A to je Peter Polák. A vy všetci, čo toto robíte. A vy si myslíte, že my nemáme materiály. Vy si myslíte, že nemáme na vás veci. Ja hovorím, OK. A vy si myslíte, že ľudia z majority, hej? To všetci sú rasisti. Nie sú. A tí, ktorí sú, naj vás jedia. Priamo tam pošleme všetkých na vás kotlebovcov. Hlavne naj Kajkoša. Uvidí, aj taký slogan bude. Kajkoš, najväčší zastanca Rómov, Kotlebovci, choďte na ňo. No tedy uvidíme, čo zrobíte. A vlastne, vy prečo vlastne nevyťahnú vlastne tí politici, ktorí sú vole? Neviete jak? Tam máte Kajkoša, zoberte si ich na paška. Odstavte ich. A tým pomôžete Rómom. Tým pomôžete tejto rómskej chudobe. Tým pomôžete občanom. Rómským pôvodom. Pokiaľ takíto špinavci nezmiznú, hej, poskokovia Petra Poláka, Judášikovia, hej, do vtedy nebude dobré. To je jednoduché. Takže asi tak. Takže sa